že si ťažko možno očakávať, že Smer sociálna demokracia by súhlasil so zvyšovaním dane z pridanej hodnoty. A ak ponúkneme takéto krajine pravicové riešenie, ktoré ponúka slovenská pravica, že poďme zvýšiť DPH o 4%, viete, čo to bude znamenať v praxi? Absolútne zdražovanie. Ja odmietam, aby dôsledky krízy niesli na pleciach len obyčajní ľudia, tým, že budú platiť viacej v obchode za potraviny, že budú viacej platiť za bývanie, že budú viacej platiť za energie. Je preukázateľné, že pravica, pokiaľ ide o ozdravovanie verejných financií, ponúka len škrty a ponúka vyššiu DPH. Rovnako je preukázateľné, že takáto politika vedie k spomaleniu hospodárskeho rastu. Že oni chcú zdaňovať spotrebu. Čiže predovšetkým uvažujú o spotrebných daniach a o daní z pridanej hodnoty. Ale ja to znovu zopakujem. My tu nemáme 95% bohatých ľudí, ktorým nevadí zvýšenie DPH. Ale máme tu 95% ľudí, ktorí takmer celý plat minú na potraviny, na dopravu, na oblečenie, na bývanie, na teplú vodu, na všetko. Čiže to 1% navýšenie sa naakumuluje vo mnohých produktoch a potom je to podstatne viacej. Sme považovali za správnejšie, ako zvýšiť DPH o 4%, ale to by sa okamžite prejavilo na životnej úrovni ľudí. Na začiatku roka 2011 sme napríklad odmietali zvýšenie dane z pridanej hodnoty z 19 na 20%, pretože sme vedeli veľmi dobre, aké dopady bude mať takéto zvýšenie DPH na ľudí s nízkymi a strednými príjmami. Program pravice je založený na zdražovaní, na zvyšovaní DPH. V roku 2011 ponúkli len zvýšenie DPH a spotrebných daní a spomalili hospodársky rast. Ale nechceme ísť cestou zvyšovania DPH, preto Smer sociálna demokracia odmieta ozdravovanie verejných financií ako samoučelné a odmieta ho realizovať len cez zdražovanie a zvyšovanie DPH. Kde je tu zdieranie ľudí? Nikde žiadne zdieranie ľudí nebude už vôbec nie v prípade, že by Smer sociálna demokracia bol pri vláde. Principiálne rozdiel, my odmietame DPH, odmietame zvyšovanie DPH. Keď mu zvýšime DPH, tak jeho životná úroveň ide primerane dole. Budú vystavení novým daniam, budú vystavení zvýšeniu DPH, budú vystavení spotrebným daniam a ničomu inému, len vyšším a vyšším daniam a vyšším cenám. Aké riešenie ten človek bude mať? Ak sa ukáže, že nejaké opatrenie by malo poškodiť ešte viac životnú úroveň ľudí, neurobíme ho, budeme hľadať nejaké iné. Vy ste v januári zvýšili DPH. Všetci sme vás upozorňovali na to, že keď zvýšite daň z pridanej hodnoty, zaťažíte ľudí, dôjde k poklesu reálnych miest. Rovnako to bude znamenať aj pokles hospodárskeho rastu. Že zvyšovanie DPH a ďalšie konsolidačné opatrenia, ktoré ste urobili, mali za následok pokles hospodárskeho rastu. Prípadné pokusy ošklbať týchto ľudí ešte viac, ako to navrhuje pravica, budú viesť k sociálnym nepokojom. Pokiaľ je to postavené iba na spotrebe, zdaňovaní spotrebe, vyťahovaní peniazy od ľudí, my s takýmto rozpočtom nemôžeme súhlasiť.